Happy Sabbath to everyone. Peknú sobotu všetkým. Let's kneel down for a word of prayer. Poďme Silence. sa Amen. So, last time we met, Naposledy, keď sme sa stretli, we started with a new question. začali sme s novou otázkou. So we are answering questions. Takže teraz odpovedáme tie otázky. And the question is to explain vow number 21, the last bullet point. A otázka bola ohľadne vysvetlenia sľubu 21, toho posledného bodu. And vow 24. A sľubu 24. So we have to go then to our vows. Takže musíme ísť do tých našich sľubov. So last time we talked a little bit about vow 21. Naposledy sme hovorili trochu o tom sľube 21. I posted vow 21 is posted now one more time to the chat. Poslala som ho do chatu. So Ešte raz. the question goes about the last bullet point of vow 21. Takže tá otázka sa zaoberá ohľadne toho posledného bodu v 21. sľube. And what vow 21 and 24 have in common A to, čo majú spoločné sľub 21 a 24, is that it talks about the waymark 911. je, že oba hovoria o milníku 911. So essentially, what we want to establish here is the 911 waymark. Takže to, čo tu chceme ustanoviť, je milník 911. I think in our last class, we closed with, towards the end, we discussed the following thing. Myslím, že na poslednom stretnutí sme ku koncu hovorili o nasledovnej veci. If you have watched Elder Tessa's presentation on January 1, Ak ste sledovali tú prezentáciu staršej TES 1. januára, you will recognize that she puts a big emphasis on the waymark of 2014. tak určite ste zachytili, že dáva veľký dôraz na milník 2014 and how 2014 is this turning point. a na to, ako tento 2014 je bodom obratu. We were required to accept this date, 2014, Od nás sa požaduje, aby sme prijali tento dátum 2014, but now it's not just enough to accept it. Now we need to understand that date, that turning point. alebo sa to požadovalo, ale teraz už nie len to, aby sme to požadovali, ale aby sme rozumeli tomu bodu obratu. So when we go now to the line of the priest, Takže keď teraz ideme do línie kňazov, which we had drawn here, čo sme tu nakreslili, we know we can put the agricultural model on here. my vieme, že tu môžeme dať ten poľnohospodársky model. So I want to make it easy for me. A chcem to teraz urobiť také ľahké pre mňa. I'll pick someone from you to tell me the agricultural model in that line. Vyberiem niekoho z vás, aby mi povedal ten poľnohospodársky model na tej línii. And we start with Radka, if possible. Začneme s Radkou, ak je to možné. I hope, Radka, you can read the numbers here. Dúfam, že vidíš tie čísla tam, že to dokážeš čítať. Line of the priest. To línia kňazov. Can you give me the agriculture model to this? Mohla by ten poľnohospodársky model? Takže 1989 až 2000 až 911 je
Orba. So from 911. 1980. Počkaj, Radka, ja to budem po častiach, aby som to... Ano. So from 1989 till 9/11, it's plowing. So from 1989 to 9/11, it's the plowing. Perfect. Dobre. Od 911 po 2014 je raný déšť. From 9/11 to 2014 is early rain. The early rain, perfect. 2014 až 2019 je pozdní déšť. 2014 to 2019, it's latter rain. Perfect. So it's the latter rain. Poslední epocha je žeň 2019 až 2021. And the last dispensation is the harvest. From 2019 to 2021 is the harvest. Thank Yeah. you, Radka. Ďakujem, Radka. So we see here the agriculture for the priest. Takže my vidíme tento poľnohospodársky model pre kňazov. And we see the important dates which mark always the beginning and the end of a dispensation. A my vidíme tie dôležité dátumy, ktoré zaznačujú začiatok a koniec jednotlivej epochy. So the last dispensation we walked through was the harvest for the priest. A v tej poslednej epoche, cez ktorú sme išli, to bola žatva kňazov. Which teaches us that the group of the priests have fully matured. Čo nás učí, že tá skupina kňazov plne dospela. They're not any longer prophetic children. Oni už nie sú naďalej tie prorocké deti. The latter rain ripens the harvest. Ten neskorý dážď For harvest. spôsobil, že tá úroda dozrela. So as Paul says it in 1 Corinthians 13, Takže ako Pavol hovorí v 1. Korintianom 13, when I was a child, I spake like a child. keď som bol dieťa, hovoril som ako dieťa. We can put that in this dispensation here. Môžeme toto dať do tejto epochy tu. But when I grow up to be an adult, I speak and think like an adult. Ale keď som vyrastol a stal som sa dospelým, tak som hovoril ako dospelý. The line teaches us we're no longer children. Táto línia nás učí, že už nie sme ďalej deti. We are adults. Už sme dospelí. And what is an adult? A čo je dospelý? An adult, typically we say this person is rich in knowledge. A povedali by sme, že dospelý je bohatý v poznaní, Has wisdom, má múdrosť, has experience, má skúsenosti and is settled into its ways. a je nejak ukotvený v tých jeho spôsoboch. Hebrew 5 tells us Židom 5 nám hovorí, you are a teacher. ste učiteľ, alebo si učiteľ. So we all need to be as the line teaches us to be. A my všetci teda musíme byť takí, akí sú učitelia. Adults and teachers. Musíme byť dospelí a musíme byť učitelia. And what do we teach, Thomas? A čo učíme, Tomáš? So I believe that we are teaching that sexism is no longer acceptable. Yes, sexism is no longer acceptable. Takže ja myslím, že učíme, že sexizmus už nie je viac priateľný. And how do we call this message? A ako my nazývame toto posolstvo? We have a prophetic term for it. My máme na to taký prorocký termín. Thomas? Do you mean midnight cry message?
100 points. Myslíš polnočné volanie? Áno. We teach the midnight cry message. Takže my učíme polnočné volanie. So when we're adults and we have wisdom and knowledge and experience in our teaching, Takže keď sme dospelí a máme toto poznanie a toto porozumenie a učíme, it's that we have all these things when it comes to the midnight cry message. znamená to, že máme všetky tieto veci, keď prídeme ku polnočnému volaniu. We teach the midnight cry message. My učíme polnočné volanie. And I know that sounds very simple and reality is very complex. A ja viem, že to znie veľmi jednoducho a tá realita je veľmi komplexná. However, when we're teachers, Napriek tomu, keďže sme učitelia, Časť tells us that we need to not just accept the date of 2014, but also understand the turning point and what is included in that time period. Tez nás učí, že nemôžeme len prijať tento dátum, ale musíme aj porozumieť tomu bodu obratu a to, čo je vlastne s týmto obdobím spojené. Quick test. Rýchla skúška. I'm taking Monica. She gets the hard. Toto bude ťažké. What are the 3 things we mark as the Sunday law in 2014? Aké sú 3 veci, ktoré značíme ako nedeľný zákon v 2014? Can you hear us, Monica? Počuješ nás, Monika? Or does she have internet problems? Asi má problém s pripojením. Vidím, že má zaplý mikrofon, ale není slyšet. Okay, Monica, you're speaking, but we don't hear you. I can see that your microphone is on. Takže Monika, vidíme, že máš zapnutý mikrofón, ale nepočujeme ťa. You can also write it in the chat as this seems to work. Môžeš tiež napísať do chatu. Maybe you need to leave Zoom and come back in, and maybe then the microphone will work. So, okay, Monica gets 1 joker, and we will ask Deniska what all the 3 things are. Takže Monika nevie všetky 3, a tak spýtame sa Denisky, že aké sú tieto 3 veci. Pročišťování republikánské strany od středových politiků. So it's the cleansing of Republican Party. Cleansing of the Republican Party. Perfect. Ano. Mitch McConnell zablokoval ustanovování soudců. So Mitch McConnell blocked appointing the judges. Mitch McConnell blocking the appointees for judges. Mm-hmm. Hobby lobby, antikoncepce versus náboženství. Hobby lobby, antikoncepce, I don't know how to say it. Contraception, I think you would call that. Yeah. So, perfect, Deniska, 100 points. Thank you. Deniska, ďakujeme. Ale prosím tě, zopakuj to druhý. Já jsem nerozuměla, Denisce nebylo rozumět a ty jsi to po Tamině nezopakoval. Je to vlastne, že Mitch McConnell zablokoval tú voľbu tých sudcov do najvyššieho súdu. What did Radka ask? She didn't hear the second one. Okay, is it okay now, Radka? Ano? Dobre.
Dobre, Radka, môžeme ísť? Ďalej? Ano, můžeme, děkuju. Okay. So thank you. So Takže ďakujem. at least some understanding of 2014. Takže máme minimálne nejaké porozumenie 2014. Here. And Tu. last time I said most of us have an understanding how to explain 1989 to someone. Has not or has understanding? Has some understanding to explain 1989. Naposledy som hovorila, že väčšina z nás má nejaké porozumenie o tom, ako by vysvetlila 89. Vow 21 and vow 24 now work on understanding the waymark of 9/11. Ten 21. sľub a 24. sľub pracuje vlastne na tom porozumení toho milníka 9.11. And that we can teach the message of 9/11 A tak môžeme my učiť to posolstvo 9.11 and share the light of 9/11 with others. a zdieľať to svetlo 9.11 s druhými. So every waymark has a study attached to it. Takže každý milník má nejakú štúdiu, ktorá je s ním spojená. And as priests, A ako kňazi, as teachers, we are required to be able to teach these waymarks. alebo ako učitelia je od nás požadované, aby sme boli schopní učiť tieto milníky. And teach these waymarks and the truth which comes with it. A učiť pravdu, ktorá s nimi prichádza. So many people are asking about Panium 2021. Mnohí ľudia sa pýtajú o Panium 2021. Now I'm asking Peter Kovacic. I hope I said it right. Teraz sa spýtam Peťa Kováčika, dúfam, že som to povedala správne. Is it good now, in this moment, in this time period, to understand 2021? Je dobre teraz v tomto momente, v tomto časovom období rozumieť 2021? And I'm honest, my question is a little bit tricky. A budem úprimná, táto otázka je trošku taká, ako by som to povedal, zavadzajúca, alebo tak. Tak neviem, či mu môžeme rozumieť úplne, akože. I'm not sure if we can understand it perfectly. Okay. Are we required to understand 2021? Sorry? Are we required to understand 2021? Panium. A je od nás požadované, aby sme tomu rozumeli 2021. Peter. Myslím, že Myslíš, že áno? hej. I think, yes. Yeah. Radka said something. Is everything okay? Or does she have a question? Radka, mala si nejakú otázku? Já jsem chtěla říct, že vždycky vlastně ten milník pochopíme až po. Že vlastně pak plně rozumíme tomu milníku až zpětně. Takže asi mu nemůžeme rozumět plně tomu milníku 2021. Mm-hmm. So Radka says that we always will understand the waymark after it happened. So we cannot actually understand it perfectly now yet. Thank you for that comment, Radka. Ďakujem za tento koment, Radka. So, yes, we are required to understand 2021 Panium. Takže áno, od nás je požadované, aby sme chápali milníku 2021, Panium. We are teachers, we are prophets. My sme učitelia, my sme proroci. We need to understand. Potrebujeme rozumieť. However,
Why do you want to understand this date Napriek tomu, prečo chceme rozumieť tomuto dátumu, if we haven't even understood this date or this date? ak sme ešte nepochopili ani tomuto alebo tomuto dátumu. Something we are also learning in the Midnight Cry message Niečo, čo sa tiež učíme v polnočnom volaní, is consistency. je konzistencia. We cannot drop the thread at one way mark. We cannot drop The little red fine thread, the line. Nemôžeme, teda neviem, či som dobre porozumel, Our story starts at 1989, náš príbeh začína v 89. and you have seen speakers, the elders, do this picture. A videli ste tento obrázok, ktorý kreslili starší. That at every way mark you have a hook, Že každý milník máme nejaký hák and then you take the thread and you take it through all these. alebo nejaké oko a oko ihly a vlastne v každom milníku musíme ním prejsť. But what happens if you, for example, do this? Ale čo sa stane, keď urobíte napríklad toto? You want to understand 2021 and you want to teach it, Chcete rozumieť 2021. a chcete ho učiť? and you have some understanding of 1989, Máte nejaké porozumenie 89. and you want to share that with others, Chceli by ste to zdieľať s druhými? leaving out, for example, in our case now, 9/11 in 2014. A teraz napríklad vynecháte ten 9.11 a 2014. It would, you might be a teacher then, Môžete, alebo mohli by ste byť teda učitelia, but I suggest not a very good one, ale ja by som povedala, že nie je veľmi dobrý. because we know that we need to have this consistency. Pretože my vieme, že my potrebujeme mať túto konzistenciu. When we share the message to the Levites, Keď budeme zdieľať posolstvo s Levitmi, we have to show this entire line, musíme ukázať celú túto líniu. show this progressive line, how everything has a starting point and grows bigger. Je to so it's progressive line. Can you repeat? You have to show them that it's a progressive line. Okay. Musíte im ukázať, že toto je postupný vývoj tej línie In this progressiveness, a v tejto postupnosti realize the power and the strength of our message. musíme si uvedomiť tú silu v tom posolstve And this consistency. a túto konzistenciu. How would you explain Panium and the war between the king of the north and the south? Ako my vysvetlíme Panium a vojnu medzi kráľom severu a kráľom juhu? How do we want to explain current events Ako my chceme vysvetliť tie aktuálne udalosti, if we don't go back to 2019, 14, 9/11, and 1989? by sme nešli do 2016, 14, 9, 11 a 89. So the power lies in our completeness of the message, in the consistency of our message. Pretože tá sila leží v tej konzistencie a v tej kompletnosti toho posolstva. So I'm emphasizing the importance that we need to understand and be able to teach every way mark. Takže dávam dôraz na to, aby sme boli schopní rozumieť a učiť každý jeden milník. And vow 21 and 24 deal with some events of 9/11. A sľub číslo 21 a 24 hovorí o tých udalostiach 9.11. 9/11, the Midnight Cry message will give us more of the political events of 9/11. To polnočné volanie nám dá viac takých politických udalostí o 9.11. It's adding on to the truth.
Je to také pridanie k tej pravde. Studies like the World Wars, Štúdie ako svetové vojny the Diadochi Wars, alebo diadušské vojny, Acts 27, skutky 27 these kind of studies. a tieto štúdie. One thing I add and then we continue. Jedna vec ešte, ktorú pridám a potom budeme pokračovať. When we had the increase of knowledge in our last dispensation, Keď sme mali zvýšené poznanie v našej poslednej epoche, increase of knowledge 2020, the Apis Bull. zvýšené poznanie 2020, Big Apis. And then where did it lead to? A potom k čomu to viedlo? It led to a camp meeting of IPR in the last summer. Viedlo to ku camp meetingu IPR v minulé leto. So we know we have the structure of Boston, Concord, and Exeter. My vieme, že máme tú štruktúru Boston, Concord, Exeter. We know that the camp meeting of IPR was Exeter. A my vieme, že ten camp meeting IPR bol Exeter. And the Apis Bull study was Concord. A tá štúdia Big Apis, tak to bol Concord. And the international camp meeting in 2019 was Boston. A medzinárodný camp meeting v 2019, tak to bol Boston. I'm talking now in this dispensation here. Ja hovorím o tejto epoche tu. And what do people want to do when we arrived at Exeter? A čo ľudia chceli urobiť? Keď sme prišli na Exeter, They wanted to shout out the message of Exeter. ak oni chceli kričať alebo hovoriť to posolstvo Exeter. But that doesn't make sense to shout out the message of Exeter Ale dáva to zmysel kričať toto posolstvo Exeteru, if we do not go back to Boston and make people understand from Boston onward the message. ak by sme nešli do Bostonu a nedali to porozumenie ľuďom od Bostonu až do Exeteru. So let me speak now without symbols. Takže teraz budem hovoriť bez symbolov. It does not make sense, or it's not very efficient Nedáva to zmysel, alebo nie je to veľmi efektívne, as a priest of this movement ako že kňazi tohto hnutia to shout out the message about homosexuality že by vykrikovali to posolstvo o homosexualite, to speak with people, to post things, aby hovorili s ľuďmi, aby zdieľali veci. if we do not take people back to 2019, Ak nezoberieme tých ľudí naspäť do 2019. and we show them from Eden to Eden restored, A ukázali by sme im ten Eden, z Edena do Edenu, tú líniu. Obnovený Eden. Sorry? equality. A rovnosť. So in our last dispensation, we have a very nice example V tejto poslednej epoche máme veľmi pekný príklad. how we shall not give people just the end result, Ako by sme nemali ľuďom dávať len ten výsledok, the conclusion, alebo ten záver, but that we give them the entire Boston, Concord, Exeter, the entire message. ale aby sme im dali ten Boston, Concord, Exeter, to celé to posolstvo. That way we show people the way how we come to conclusions, Týmto spôsobom my ukážeme ľuďom, ako sme prišli k týmto záverom. we teach them the methodology, Budeme ich vyučovať tú metodológiu and we show people the consistency of this truth, of this message. a ukážeme ľuďom konzistenciu tohto posolstva. This message is not fast food. Toto posolstvo nie je fast food alebo rýchle jedlo.
this food we're giving to people Toto jedlo je dané ľuďom is very nutritious. a je to veľmi výživné. We should not expect that we give fast food to people and they will come in. Nemali by sme čakať, že by sme dali ľuďom fast food a oni by prišli. Every soul we have to labor for. Každú dušu by sme mali bojovať. And part of that labor is to teach them the entire thread. A súčasťou toho zápasu je učením, že ich máme učiť celú tú niť. And I took as an example from Eden to the IPR camp meeting last year. A dala som ten príklad z Edena do Edenu. Sorry, you show us example? My example was the study from Eden to Eden in 2019 till the IPR camp meeting last year. Takže môj príklad bol tá línia z Edena do Edena a v porovnaní s tým 2019 až do toho camp meetingu IPR. We can do that also with our entire line. Ale môžeme to urobiť taktiež s celou našou líniou. How do you want to teach someone Panium if you don't tell them about the time of the end? Ako môžeme učiť o Paniu, keď nepovieme o čase konca? So I hope we see this consistency, this need for consistency. Takže ja dúfam, že vidíme túto potrebu konzistencie. And this need that we obtain the knowledge of every waymark. A túto potrebu, aby sme obdržali to poznanie každého milníka. If we want to follow our calling, ak chceme nasledovať to naše volanie and to fulfill the wish we all have, a naplniť prianie, ktoré všetci máme, to go to the Levites. aby sme išli k Levitom. It's not us who are waiting for the Levites. Nie sme to my, ktorí čakajú na Levitov. It's the Levites waiting for us. Sú to Leviti, tí, ktorí čakajú na nás. What do I mean by that? Čo tým myslím? Don't ask yourself, when do the Levites come in? Nepýtajte sa, kedy prídu Leviti, When can I go and preach to them? kedy môžem ja ísť a kázať im. Ask yourself, am I ready? Ale pýtajte sa, som pripravený? Can I give them this consistent line? Som im schopný dať túto konzistentnú líniu? That's where our focus should be. To je to, kde by mal byť naše zameranie. This is where our preparation should be. Toto je to, na čo by sme sa mali pripravovať. And the rest? A zbytok? How and when the Levites come in? Ako a kedy Leviti prídu? That's up to God. To je na Bohu. So, let's come back. Takže poďme naspäť. The vows teach about 9/11. Tie sľuby učia o 9.11. 9/11 is a fundamental waymark we need to understand. 9.11 je fundamentálny milník, ktorému potrebujeme rozumieť. Now let's look at vow number 21. A teraz sa poďme pozrieť na sľub číslo 21. The last time we dealt with the 3 first bullet points. Naposledy sme hovorili o prvých 3 bodoch. I said all of these, except for the last portion of the last bullet point, the 4th bullet point. A ja som povedala, že všetky tieto, okrem toho posledného bodu, are basic Adventist understanding. sú základné adventistické chápania. Je základné adventné porozumenie. It's information Ellen White gives us, the pioneers give us. Sú to informácie, ktoré nám dávajú pionieri alebo Ellen Whiteová. So that Christ is working for us in the heavenly sanctuary. To, že Kristus pracuje pre nás v tej nebeskej svätyni. That on October 22nd, 1844, the investigative judgment started. A že 22. októbra 1844 sa začal ten vyšetrujúci súd. That the work in the most holy place is taking place of blotting out sin.
a že tá práca vo svätyni svätých sa začala and that the judgment of the dead started. a tiež začal súd nad judgment of the dead Dead, yeah. a že začal súd nad mŕtvými. So last time we talked a little bit about Millerite history, Takže naposledy sme hovorili trochu o millerických dejinách. and we reminded us of William Miller and his message. A pripomenuli sme si Williama Millera a jeho posolstvo. And showed how William Miller did not accept really the Midnight Cry message in this time period. Povedali sme si, ako William Miller v skutočnosti neprijal to posolstvo o polnočnom volaní. He quickly, after the great disappointment, denies the message and soon thereafter also dies. A sorry, I didn't hear it properly. So after the great disappointment, Takže po veľkom sklamaní William Miller quickly denies the message. on rýchlo poprel toto posolstvo. What message? The message of this date. Je to posolstvo o tomto dátume. And shortly thereafter he dies. A krátko na to on zomrel. And we reminded ourselves A my sme si pripomenuli, that we have the Midnight Cry message, že máme polnočné volanie and then here from the great disappointment to 1850, a potom tu od veľkého sklamania do 1850 it's that the Millerites have a clearer understanding of the sanctuary. Milleriti mali jasné porozumenie svätyne. And they place it on the 1850 chart. A oni to dali na tú kartu 1850. So if I remember correctly, Takže ak si dobre pamätám, last week we had a look at the 1850 chart. tak minulý týždeň sme sa pozreli na tú kartu 1850. So if you have the charts at home, Takže ak máte tú kartu doma, compare and contrast the 1843 chart with the 1850 chart. tak dajte do porovnania a kontrastu tú kartu 1850 s tou 1843. The 1850 chart is a repetition of the 1843 chart. Tá 1850 karta je opakovaním tej 1843 and an enlargement of the truth they understood here. a rozšírením tej pravdy, ktorú oni porozumeli tu. Which was the Sabbath, Čo bolo sobota, the sanctuary, vätyňa, and the third angel's message. tretie anielské posolstvo. So I will draw now quickly the sanctuary. Takže teraz rýchlo nakreslím tú svätyňu. Back in the day, when we taught about reform lines more, V minulosti, keď sme hovorili o reformných líniách, we know we took 4 primary reform lines, which we still use today. vieme, že sme mali 4 hlavné reformné línie, ktoré používame dodnes. 3 of them have to do with the sanctuary directly. 3 z nich majú priamu spojitosť so svätyňou. Technically, the fourth as well. Technicky štvrtá taktiež. We have the beginning and the end of modern and ancient Israel. Máme začiatok a koniec moderného a starého Izraela. 4 lines. 4 línie. So in the time period of the beginning of ancient Israel, Israel is receiving the plans of the sanctuary. Na začiatku starého Izraela Izrael dostáva tento plán svätyne. So then when we have the end of ancient Israel, A potom, keď máme koniec starého Izraela, we see that Christ is now entering into the heavenly sanctuary in that dispensation. my vidíme, že Kristus vstupuje do nebeskej svätyne v tej epoche. So we have here the sanctuary, Takže tu máme tú svätyňu. the holy and the most holy. Tu je svätyňa a tu je svätyňa svätých. So in the time period of the end of ancient Israel, Takže v čase konca starého Izraela
Christ is moving into the holy place. Kristus vchádza do svätyne. Change of dispensation of Christ in the sanctuary. Je to zmena epochy vo svätyni. I'm sorry, I wrote, this is the end, sorry. This is the beginning, alpha. Of Toto je what začiatok alfa. Christ now moves from the holy to the most holy place. A Kristus prechádza zo svätyne do svätyne svätých. And then at the end of modern Israel, A potom na konci moderného Izraela Christ will now move out of the sanctuary. Kristus vystúpi z tejto svätyne. Radka, What happens when Christ is leaving the sanctuary? čo sa deje, keď Kristus opúšťa svätyňu? If she's there, I'm not. Myslíš svatyni svatých, když opouští, nebo svatyni? Svätyňu svätých. In English? Aha. So do you mean when he leaves most holy place or holy place? When he leaves the most holy place of the sanctuary. Takže keď opúšťa svätyňu svätých. Tak jde už pro svůj lid, už přichází na zem. Jde soud, no, už jde soud. Uh-huh. So he goes to take his people. He goes to the earth. Perfect. Výborne. So when he leaves the sanctuary, we have Daniel 12:1, Takže keď opúšťa svätyňu, tak tu máme Daniela 12.1, which we also know to be the close of probation. čo my tiež poznáme pod názvom Záver milosti. And the next event will be that he's coming in this black cloud, as Ellen White describes it. A ďalšia udalosť by bola, že on prichádza v tomto čiernom mraku, ako to popisuje Ellen Whiteová. And he's coming to earth to get his people. A on prichádza na zem, aby získal, alebo prichádza pre svoj ľud. So back then when we primarily taught reform lines, Takže predtým, keď sme hlavne učili tie reformné línie, we showed how in all these major reform lines there was a change in Christ's movement in the sanctuary. ukázali sme, že ako v týchto hlavných líniách bola zmena v tej change in Christ in the sanctuary moves around. V tom, ako sa Kristus posunul v tej svätyni. And then established on Ellen White the spirit of prophecy. A potom na základe ducha prorockého Ellen Whiteovej You know how this looks like when he leaves the sanctuary. vieme, ako toto vyzerá, keď on opúšťa svätyňu. The only thing what this movement does, Jediná vec, ktorú robí toto hnutie, it shows now in what generation this is taking place. je, že nám ukazuje, aké generácie sa toto deje. And that we are this generation when Christ leaves the sanctuary. A že my sme táto generácia, kedy Kristus opúšťa svätyňu. So just a reminder. Takže to som chcela pripomenúť. So in this, what is happening here, we can read in Ellen White writings. That's why I'm saying it's basic Adventist understanding. Takže toto, čo sa deje tu, môžeme čítať v spisoch Ellen Whiteovej. Preto hovorím, že je to základné adventné porozumenie. The problem we're having Problém, ktorý máme, is that Paul tells us in Hebrew 5, je, že Pavol nám hovorí v Židom 5, in the time ye ought to be teachers, že v čase, kedy by ste mali byť učitelia, you have need that someone teaches you again. potrebujete, aby vás niekto opäť vyučoval. And that's the problem with fundamental Adventist understanding. A to je ten problém s fundamentálnym adventným porozumením. That often we don't even know the basics. Že často my ani nevieme tie základy.
So that's why last time I referred you to the great controversy. To je dôvod, prečo som naposledy vás odvolala na veľký spor. To read the story, I wiped it out, but here was October 22nd, 1944, in the change of dispensation. Aby ste si prečítali ten príbeh ohľadne oktobra 22. oktobra a zmeny tej epochy. And that's chapter 23 and 24 in the great controversy. A je to kapitola 23 a 24 vo veľkom spore. But a good book to go to. Ale je dobrá kniha, do ktorej by trebalo ísť. To understand more the work Christ is doing in the holy and in the most holy place. Aby ste rozumeli, čo Kristus robí v svätyni a svätyni svätých. Which vow bullet number 4 is dealing with. O čom hovorí sľub číslo 4. And bullet point number 2. A ten bod 2. Which is what is taking place on October 22nd, 1844. A to je to, čo sa deje 22. oktobra 1844. You can go to Christ in his sanctuary. A môžete ísť do svätyne svätých. So on October 22nd, 1844, you have to switch to the most holy place. Takže 22. oktobra 1844 máme tento prechod, kedy Kristus prišiel do svätyne svätých. And there is a book from Ellen White called Christ in his sanctuary. A je kniha od Ellen Whiteovej, ktorá sa volá Kristus a svätyňa. I'm not sure if it was translated into Czech or Slovak. Nie som si istá, či to bolo preložené do češtiny alebo slovenčiny. But there you can read chapter 6 to 9. Ale môžete tam prečítať kapitolu 6 až 9. But especially chapter 7 to 9. Ale hlavne kapitolu 7 až 9. And there you will find Ellen White's description of what Christ is doing in this most holy place since October 22nd, 1844. A tam nájdete ten popis toho, čo Kristus robí vo svätyni od 22. oktobra 1844. So I posted a link into the chat. Takže poslala som odkaz do chatu. It's a link directly to the book. A je to priamy odkaz na tú knihu. So there you have the English source. A tam je ten zdroj v angličtine. Every one of you should be familiar how to take an English quote and have it translated into your own language. Každý z vás by mal byť schopný si zobrať nejaký anglický citát a preložiť si ho do vašeho jazyka. If you don't know how to do it, ak neviete, ako to robiť, go to your local leader choďte za svojim lokálnym lídrom and request that they teach you a vyžiadajte si, aby vás naučili, how you can take an English quote and have it translated into your own language so you can read it. Ako by ste si zobrali tento anglický citát a preložili ste si ho do rodného jazyka, aby ste si ho mohli čítať. So everyone can read the chapters I was just referring to. Takže každý aby si mohol prečítať kapitolu, o ktorej som teraz hovorila. Ellen White describes how in October 22nd, 1844, the investigative judgment starts. Ellen Whiteová popisuje o tom, ako 22. oktobra 1844 začína tento vyšetrujúci súd. And what happens in the investigative judgment? A čo sa stalo v tom vyšetrujúcom súde? Ellen White refers us to Daniel 7. Ellen Whiteová nás odkazuje na Daniela 7. And there she pinpoints some verses to this waymark, the switch of the holy to the most holy. A ona tam ukazuje na tento milník, na ten prechod zo svätyne do svätyne svätých. And she takes that from Daniel 7 verse 9 onward. A ona nás berie k Danielovi 7, verš 9 a ďalej.
He sees the throne room On vidí tú miestnosť, kde je trón, where God is living. kde žije Boh. And we know the throne is in the Ark of Covenant was also considered the seat where God lives. A my tiež vieme, že tá archa zmluvy bolo akože to miesto, kde sídlil Boh. And then we see verse 13 in Daniel 7, Potom vidíme verš 13 v Danielovi 7, how the Son of Man comes to the Ancient of Days. ako syn človeka prichádza k starému dňu. And now he receives dominion in his kingdom. A teraz on prijíma tú nadvládu nad tým kráľovstvom. These are things we are all associating as Adventists with October 22nd, 1844. A toto sú všetko veci, ktoré my spájame ako adventisti s 22. oktobrom 1844. Then I hope I'm not losing anyone. A dúfam, že nikoho som nestratila. Let's make it more simple. Urobme to jednoduchšie. We have the 1260, Máme 1260. a time period of darkness, Časové obdobie temnoty, where Satan seems to win the great controversy. Seems to win. The great controversy. OK, takže vtedy vyzerá, že sa tam vyhrá ten veľký spor. Sometime before the 1260, Niekedy pred 1260 we have 70 AD máme 70 and Christovi 34 AD. a 34 po Kristovi. So we'll try again, Monica, because we haven't heard her today. Skúsime ešte Moniku, pretože sme ho ešte nepočuli dnes. What is God losing in 34 AD and 70 AD? Čo Boh stráca alebo prehráva v tom 34 po Kristovi a 70 po Kristovi? Can you hear me now? Now we can hear you. Hello? Teraz počujeme. Okay. I'm not sure what you mean. Do you mean like he's losing Israelite nation? Like he's divorcing with them? Yes, Or I'm not sure what you mean, what he's... that's what I mean. Nie som si istá, že čo myslíš, ale myslíš asi, že stráca židovský národ. God is divorcing his people. Takže Boh sa rozvádza so svojím ľudom. He's divorcing his kingdom. On sa rozvádza so svojím kráľovstvom. Then we have the 1260, and it's not to scale. Potom máme 1260 And Satan has dominion. a Satan má tú nadvládu. He has his church, he has his kingdom. On má svoju cirkev a má svoje kráľovstvo. God doesn't have any. A Boh nemá žiadne. There's some small remnants hidden in the mountains. Sú nejaký malý ostatok niekde skrytý v horách. Then comes 1798, Potom prichádza 1798, the time of the end, čas konca. and the first angel's message comes. A prichádza prvé anielské posolstvo. And what is this angel's message designed to do? A na čo je dizajnované toto posolstvo? It's to prepare the way, Je to na to, aby pripravilo cestu, to prepare a people. aby pripravilo ľudí. And how long does this preparation work go for? A ako dlho táto príprava trvá? We can ask ourselves, how long did it take to build the temple? My sa môžeme spýtať, že ako dlho trvá vybudovať chrám. Thomas, how long did it take to build the temple? Ako dlho trvá vybudovanie chrámu? So it's 46 years. 46 years. Je to 46 rokov. And also, do we have here 46 years A takisto máme tu 46 rokov
And the history of the three angels message, A je to história trojanelského posolstva, where God is preparing a nation. kedy Boh pripravuje národ He's gathering his people. a on zhromažďuje svoj ľud. And October 22nd, 1844, A 22. októbra 1844 50 people were prepared to get married to God. 50 ľudí bolo pripravených sa zosobášiť s Bohom. And what we have from 1844 onward A to, čo máme od roku 1844, is the kingdom, je kráľovstvo, or what we also call modern Israel. alebo to, čo tiež nazývame moderný Izrael. God has again a covenant people. Boh má opäť ten svoj ľud, And that's what we find described in Daniel 7. alebo zmluvu s ľudom svojím. A to je to, čo nachádzame popísané v Danielovi 7. Christ is going to his Father and he's receiving this dominion over his kingdom. Kristus ide k Otcovi a vlastne získava tú nadvládu nad svojim kráľovstvom. But in verse 10, as is giving another detail of what is happening. Ale vo verši 10 je nám daný ďalší detail toho, čo sa deje. And that detail is that 10,000 and thousands stood before him. A ten detail je, že 10 tisícov stoja pred ním And judgment was set. a bol daný súd. And the books were open. A boli otvorené knihy. So there are two things happening. Takže dejú sa dve veci. God doesn't just simply have a new kingdom now, Boh nemá teraz jednoducho nové kráľovstvo, but there's also judgment going on. ale je tiež súd, ktorý prebieha. And there we can again read the great controversy, what Ellen White tells us about the judgment. Potom opäť môžeme čítať veľký spor a o tom, čo Ellen Whiteová nám hovorí o súde. So in 1844, Takže v 1844 God has again a kingdom, modern Oh. Israel. Boh má opäť to kráľovstvo, je to moderný Izrael. His last covenant people. Posledný zmluvný ľud. But we see also judgment. A takisto vidíme súd. And we see the books are being opened. A takisto vidíme knihy, ktoré boli otvorené. And White tells us who is being judged. A Ellen Whiteová nám hovorí, že kto bol súdený. Who is being judged? Peter Kovačič. Kto bol súdený? Peter Kovačík. Tí, ktorí zomreli. Tí, ktorí sú už mŕtvi teda. The ones who died. The dead ones are being judged. Tí mŕtvi boli súdení. But I have a question. Are all dead people judged? A teraz mám otázku, že sú všetci mŕtvi súdení? Thomas. No. No. Why not? I think only that who was God's people was judged. No? Perfect. 100 points. So only those who were God's people are being started to be judged. Takže len tí, ktorí boli Božím ľudom, tak tí boli súdení. And why is that? Prečo? Because the people, ungodly people will be judged after that, when Christ will come. Very good. And the ungodly will be judged when Christ will return.
Takže bezbožný ľud bude súdený, až keď sa Kristus vráti. But we have a Bible verse for this. Ale máme na to aj biblický verš. And I'm always messing it up. 1 Peter 4, verse 17. Takže 1. Petrova 4, verš 17. What's the biblical principle? Aký je biblický princíp? Is Peter Hoff there? Je tu Peťohov? What's the biblical principle in 1 Peter 4, verse 17? Aký je biblický princíp v 1. Petrovej 4, 17? To znamená, že soud vždy začíná od domu Božího, to znamená od těch, kteří přijali Krista. So the principle is that judgment is starting from the people who accepted God. 100 points. Výborne. Judgment begins at the house of God. Takže súd začína pri dome Božom. So Od domu Božieho. when we look at the big picture of the great controversy, Keď sa pozrieme na ten veľký spor, veľký obraz toho veľkého sporu, you first have to judge people who belong to God's kingdom, musíte najprv súdiť ľudí, ktorí patria do Božieho kráľovstva, and then you judge the people who are ungodly. a potom súdiť ľudí, ktorí sú bezbožní. So we know when Christ returns, Takže my vieme, že keď sa Kristus vráti, so we'll do that somewhere back here. So Christ returns. takže Kristus sa vracia, Beforehand, we have Daniel 12. predtým máme Daniel 12, At Daniel 12:1, what does the Bible tell us? a v Danielovi 12.1, čo nám Biblia hovorí? Every case is decided. Každý prípad je rozhodnutý. What does that mean? Čo to znamená? Two things. Dve veci. One thing is, this judgment which started here comes to an end. Jedna vec je, že tento súd, ktorý začína tu, prichádza ku koncu. The second thing what it means is A druhá vec, čo to znamená, je, that no person can join God's kingdom any longer. že už žiadny človek sa nemôže pripojiť k Božiemu kráľovstvu. People up till Daniel 12:1 have a choice Ľudia až do Daniela 12.1 mali možnosť to choose between if they want to belong to God's kingdom or Satan's kingdom. si vybrať, že či chcú patriť do Božieho kráľovstva alebo Satanovho kráľovstva. And when Daniel 12:1 hits, A keď príde Daniel 12.1, everyone has decided to what kingdom they want to belong. tak každý už je rozhodnutý, že do ktorého kráľovstva chce patriť. God's kingdom was judged. Božie kráľovstvo. Now Christ can return and enter into the second phase. Božie kráľovstvo bolo teda, God's kingdom was judged, you said? Takže to Božie kráľovstvo bolo súdené a potom prišiel Kristus. And now there is the second phase where Christ will judge the ungodly. A potom je tu tá druhá fáza, kedy Kristus príde a bude súdiť bezbožných. First the house of God, then the world. Takže najprv je dom Boží a potom so say again please. First is house of God and then First the house of God, then the world or the ungodly. a potom je svet alebo sú tí bezbožní. So, and then in 1844, this work of judgment begins. A v roku 1844 táto práca súdu začala. And before this judgment begins, we need the three angels' message to give the warning of the coming judgment. A predtým, ako začala táto práca, potrebujeme tú prácu troch anielov, ktorí by varovali nad týmto súdom. So if you remember, the three angels' message is the warning of the coming judgment.
Takže ak si pamätáte, že tie tri anielské posolstvá boli tri varovné posolstvá prichádzajúceho súdu. So 1798 to 1844 is this preparation time period for the judgment, for the books to be open. Takže toto obdobie od 1798 do 1844 je čas prípravy na súd, že budú otvorené knihy. The judgment of the house of God. Takže najprv je ten súd Božieho domu. Then Christ can leave the sanctuary. Potom Kristus môže opustiť svätyňu. And he can come to judge the world. A môže prísť súdiť svet. And then the great controversy, in summary, is over. A potom ten veľký spor je ukončený. So, and when we come now to the judgment itself, takže keď prídeme k tomu samotnému súdu, God is a God of order. Boh je Bohom poriadku. Here, when judgment is starting, tu, keď začína súd, he does not start with the house of God in this time period. On nezačína so súdom, s domom Božím v tomto časovom období. Which is the end of how can I say that? Which is the end of Earth's history. Čo je vlastne koniec histórie Zeme. Maybe I said it a bit bad. God says, I'm starting at the beginning. Boh hovorí, že ja začínam na začiatku. So he will go back to the first covenant people. Takže on ide k tomu ľudu, ktorý mal prvú zmluvu. So when the books are open here, takže keď sú knihy otvorené tu, he will go back and start at the beginning. Tak on sa vráti a začne na začiatku. With his first covenant people. S tým ľudom, ktorý mal tú prvú zmluvu. And we would go back to, for example, Abel. A vrátime sa napríklad k Abelovi. Abel made a covenant with God. Abel mal zmluvu s Bohom. He was the first one to die. On bol ten prvý, ktorý zomrel. So when judgment starts, he's the one who's first being judged. Takže keď začína súd, tak on je ten prvý, ktorý je súdený. He made a covenant, he died, he's the first to show up in judgment. On urobil zmluvu s Bohom, potom zomrel a on je ten prvý, ktorý prichádza na súd. And the sins of Abel are being blotted out. A hriechy Abela boli vytreté. That's the work of the investigative judgment of Christ in the most holy. To je tá práca investigatívneho súdu Krista v svätyni. All we've done so far is basic Adventist understanding. To, čo sme urobili zatiaľ, je základné adventistické porozumenie. So the problem we're having now, problém, ktorý teraz máme, is that God is starting to judge here. The books are being opened. Je, že Boh začína túto súdiť. Tie knihy začínajú byť otvorené. And he's going through case by case. A on ide od toho prípadu k ďalšiemu prípadu. And at one point, he's done with his people. A v určitom bode on skončí s jeho ľudom. And he would move to people living in this time period. A on presunie sa k ľuďom, ktorí žijú v tomto časovom období. Now I'm asking you the question. Teraz sa spýtam otázku. The people being judged now, ľudia, ktorí sú súdení teraz, and I'm talking now in the context of this time period from 1840. V kontexte tohto časového obdobia 1844, are they dead or living? Sú oni mŕtvi alebo živí? Let's go back and consider we're in 1850. Vráťme sa a považujme, že sme v tom období 1850. We know that God has started to judge the dead. Vieme, že Boh začal súdiť mŕtvych. And we know that sometime he's done with judging his people. A my vieme, že v nejakom čase on skončil s tým súdom. What does he have to judge next? A
koho on musí súdiť ďalších? Next, he has to judge this generation. Ďalších on musí súdiť túto generáciu. Radka. Radka? That generation dead or alive? Je tá generácia mŕtva alebo živá? No v tu dobu milerickou byla ta generace živá. V tu dobu. So, in the time of the Millerites, this generation was alive, she says. 100 points. Výborne. So at one point, God is done with judging the dead. Takže v určitom bode Boh skončí s tým súdom mŕtvych And he has to switch from judging the dead a on musí prejsť nad tým z toho súdu mŕtvych to judge the living. k tomu súdu živých. And it's based simply on the fact A je to jednoducho založené na fakte, that when probation closes and Christ comes, že sa ukončila milosť a prichádza Kristus. people are alive when they see him coming. Ľudia sú nažive, keď ho vidia, že prichádza. God's people will see him alive returning to earth. Boží ľud ho uvidia živý, že on prichádza na zem. And their cases must have been already past judgment, A ich prípady už musia prejsť cez súd. because otherwise the work of Daniel of the most holy place would have not been completed. Pretože inak by táto práca Daniela 7 nemohla byť dokončená. So at one point, and that's something our pioneers and Ellen White knew, Takže jedna vec, ktorú naši pionieri aj Ellen Whiteová vedeli, at one point you have a switch from the dead to the living. je, že v určitom bode máte ten prechod medzi mŕtvými a živými. And so I'm making the switch here from the dead to the living. Takže tu je ten prechod medzi mŕtvými a živými. Both need to be taken care of before Christ can leave the sanctuary, 12:1. O obe skupiny sa treba postarať predtým, ako Kristus príde. And the only problem we're having is what? A jediný problém, ktorý máme, je čo? Is we do not know when that switch will happen. Je, že my nevieme, kedy tento prechod začne, alebo sa stane. And that's the problem Ellen White had. A to je ten problém, ktorý má Ellen Whiteová. He said, we don't know when, but soon the living will be judged. Ona hovorí, my nevieme kedy, ale čoskoro budú tí živí súdení. And now is the question, Teraz je otázka, do we know more than Ellen White? vieme viac ako Ellen Whiteová? Do we know when the living are being judged? Vieme, že kedy budú súdení živí? And the answer is yes. A odpoveď je áno. And why is the answer yes? A prečo je tá odpoveď áno? Because we are this generation where the living are being judged. Pretože my sme táto generácia, kedy živí sú súdení. And we are required to know. A od nás sa žiada, aby sme vedeli, Why? prečo? Because the Millerites had to give the three angels message to prepare for the judgment. Pretože Milleriti mali dať trojanelské posolstvo na to, aby sa pripravili ľudia na súd. They knew that their time of visitation was here. The hour of judgment was here. Oni vedeli, že tá hodina súdu prišla. And this generation, this movement, A táto generácia, alebo toto hnutie, when they have left the Laodicean condition, keď odišli alebo opustili laodicejský stav, when they are not asleep, keď už nie sú ďalej, nespia ďalej, they know that God is in this most holy place judging the living right now. oni vedia, že Boh v tomto bode súdi živých práve teraz. Present truth, we need to understand it and we need to be able to teach it. A je to prítomná pravda, ktorej potrebujeme rozumieť a potrebujeme ju byť schopní učiť.
With that, I would close, and in 2 weeks, I hope you're all there so we can continue. A s týmto by som to skončila a za 2 týždne sa opäť stretneme a môžeme pokračovať. I hope we have laid enough foundation now with the basic Adventist understanding. Dúfam, že som dala dostatočný základ na to základné adventistické porozumenie, That we can move on now and start about talking about the judgment of the living. a môžeme sa posunúť ďalej a začať hovoriť teraz o tom súde nad živými. Yes, that being said, I close with a prayer. Takže ukončím modlitbou. Lord, we thank you for the Sabbath day, Pane, ďakujeme ti za sobotný deň, that we can study your word. za to, že môžeme študovať tvoje slovo. Lord, thank you that we are a part of this generation A ďakujeme ti, že sme súčasťou tejto generácie, where judgment will come to an end, kedy ten súd príde k svojmu koncu. that we can be part of this movement A že my môžeme byť súčasťou tohto hnutia, with giving this message of the midnight cry and the loud cry. ktoré dáva posolstvo polnočného volania a hlasného volania. To help prepare people that judgment is about to close. A prosím, priprav ľud na to, že ten súd je za chvíľku sa skončí. And that we need to be ready for that time. A my musíme byť pripravení na tento čas. Please be with everyone as they continue to spend the Sabbath hours. Prosím, aby si bol so všetkými, ktorí budú tráviť tento sobotný čas. And bless everyone's efforts to come closer to you. Poženaj každého snahu, aby sa ti priblížil. In Jesus' name, amen. V mene Pána Ježiša, amen.